Udeľovanie ocenení Športovec Senice v rôznych kategóriách má v meste dlhoročnú tradíciu. Oceňovanie prebieha od tých najmenších, teda žiakov, cez dorastencov, až po kategórie kolektívov. V kategórii osobnosť, ocenená za mimoriadny prínos k športu, bol medzi ocenenými aj Ján Klvač z telovýchovnej jednoty družstevník Kunov. Súťažné zápasy sa mohli dať do 10. roku, tak som čakal, lež dovrším 10 rokov, aby som mohol nastúpiť na prvý majstrovský futbalový zápas. A tak to išlo pomaly, tak som pokračoval, napredoval do darastinských súťaže a do toho amústva. Takže koľko už vlastne teda robíte futbal? 47 rokov. Začal som hneď amústvo trénovať, som skočil fakticky ako... Teda prerušil som na chvíľu aktívnu činnosť a nakoľko nebol žiadny tréner, tak som sa dal na trénovanie. Tak chalani ma rešpektovali, pomohli mi, lebo však niektorí sme boli rovesníci, ale tak rešpektovali, išlo to. Cenu primátora si prevzala telovýchovná jednota družstevník Kunov. Z rúk primátora Senice si ju prevzal predseda klubu Milan Černek. My ako futbalový klub telovýchovná jednota družstevník Kunov sme sa v podstate podielali na... Nazvime to záchrane alebo na podpore mládežníckeho futbalu v Senici. Keďže teda prišli problémy také, aké prišli, tak sme boli oslovení s touto myšlienkou. A keďže futbal ako taký šport v Senici nám ľahostajný nie je, tak sme samozrejme podali pomocnú ruku. A v podstate sme poskytli na jeden rok útočisko všetkým mládežníckým kategóriám futbalového klubu Senica. Teda jeden rok hrávali pod našou hlavičkou a následne sa teda vrátili pod novovytvorený futbalový klub Senici. Medzi ocenenými bol aj Aleš Petránek, ktorý bol ocenený hneď v dvoch kategóriách. V kategórii dorastenci za klub silového trojboja Senica a takisto v kategórii kolektívy za dobrovoľný hasičský zbor Senica. Vlastne som tu prvýkrát, ale určite ma to prekvapilo. V Senici pôsobím ako športovec prvé dva roky a hneď takýto úspech, takže mám z toho veľkú radosť. Trojboj robím pondelok, útorok, štvrtok, piatok a vlastne tie hasiči sú len cez leto, to je sezóna, sa len cez leto sa beha a to máme tréningy len v piatok a súťaže bývajú cez víkendy. A niekedy som, priznám sa, áno, som ukonaný niekedy, ale musím sa zaprieť poriadne a to robia športovci. Najobľúbenejšou športovkyňou sa stala Simona Kubincová z klubu Volejbalová mládež Senica. Ja som z toho veľmi nadšená a zároveň sa z toho teším. Vedela som, že mám nejakú podporu aj od spoluhráčok, mi to hovorili, ale nečakala som, že to dopadne až takto dobre. Ja som začala volejbal hrať v škole, približne v 3. ročníku a vtedy, ako som videla ten šport, tak ma to úplne chytilo a odtedy stále trénujem a posúvam sa ďalej. Takže ma to naplňa a neplánujem s tým skončiť. Núdza nebola ani o sprievodný program. Ten v úvode zabezpečili mažoretky Spirit a o hudbu sa postarala Nina Jankovýchová a Matúš Slaný zo základnej umeleckej školy. Ako sa hovorí, komu sa nelení, tomu sa zelení a dôkazom toho sú aj športové talenty Senice. Za ich tvrdú drinu boli patrične ocenení a my im prajeme veľa ďalších úspechov.